Vďaka úspešnému projektu získala stredná odborná škola v Považskej Bystrici finančné prostriedky, ktoré využila na zvýšenie kvality školského vybavenia, pomôcok aj učebných materiálov. Naša stredná odborná škola sa zapojila do projektu s názvom Kvalitné odborné vzdelávanie požiadavka praxe, ktorý bol spolufinancovaný z prostriedkov Ministerstva školstva v rámci Slovenskej republiky, Štrukturálneho fondu Európskej únie a TSK. Projekt priniesol veľmi veľa pozitívneho pre našu školu. Bol stanovený v hodnote 330 400 eur, kde len 90 000 eur sme použili do učebného odboru autoopravár elektrikár, autoopravár mechanik. Projekt mal viaceré výstupy. Jedný z najzákladnejších výstupov bol vytvoriť učebné odborné texty do odborných predmetov, ktoré boli publikované potom aj v knižnej podobe. Bolo ich viac ako 100 kusov. Ďalej bolo to vybavenie elektrotechnického laboratória na škole novou didaktickou technikou, čo vo veľkej miere takisto prispieje k zdokonaleniu, k skvalitneniu výuky na našej škole. Takisto ďalej sme vytvorili veľa výukového materiálu pre teoretické vyučovanie prezentácií v PowerPointe. Ďalším z výstupov bolo zmodernizovať odborné dielne, kde sme dovybavili novou didaktickou technikou a samozrejme hlavne diagnostickou technikou tieto dielne a novým náradím, takým špeciálnym náradím pre našich žiakov. No a potom v poslednom rade to už bola spomínaná odborná učebňa, v ktorej sa nachádzame. Autoopravárom v mieste pracoviska praktického vyučovania v Považskom Podhradí pribudla vďaka projektu unikátna učebňa. Toto máte možnosť vidieť jednu z najnovších učebňov, alebo najnovšiu učebňu, odbornú učebňu, ktorú máme na odbornom výcviku pre autoopravárov mechanikov, autoopravárov elektrikárov, kde máme umiestnené jednotlivé výukové panely elektronické, kde na týchto paneloch v podstate je po skupinách jednotlivé, alebo skoro celé vozidlo, kde žiaci môžu sa naučiť rozoznať jednotlivé súčiastky, jednotlivé skupiny, podskupiny. Ďalej samozrejme previesť si diagnostiku, naučiť sa merať, či už diagnostikou sériovou alebo paralelnou. Samozrejme dôležité je, aby dokázali zistiť tú poruchu tých jednotlivých častí, ktoré tu máme, a to sa pomocou tej diagnostiky tu veľmi dobre môžu naučiť. Samozrejme dokážeme tu na týchto paneloch simulovať všetky poruchy, ktoré vlastne reálne v praxi na motorových vozidlách môžu vzniknúť. Dokážeme ich nasimulovať úplne v reálnej rovine a tým pádom môžu žiaci reálne sa učiť a aj tieto poruchy odstraňovať a zisťovať. Stredná odborná škola ponúka žiakom 9. ročníkov základných škôl v školskom roku 2016-2017 viaceré študijné odbory. Novinkou bude odbor autoopravár karosár. Naša škola ponúka samozrejme v rámci štúdia žiakom, v rámci 4-ročných učebných odborov staviteľstvo, kde majú možnosť žiaci získať maturitné vysvedčenie v tomto odbore. Ďalej z tých studijných odborov tam máme operátora stavebnej výroby, mechanika stavebno-inštalačných zariadení, kde tieto dva odbory sú posilnené odbornou praxou, čo umožní potom žiakom získať jednak maturitné vysvedčenie a jednak výučný list. Ďalej ponúkame v tomto školskom roku, alebo teda v nasledujúcom školskom roku 2016-2017 od septembra trojročné učebné odbory, ktoré teda sú zamerané autoopravárenské, kde je autoopravár mechanik, autoopravár elektrikár. Novinkou od septembra je autoopravár karosár, ktorého takisto chceme otvoriť. Škola ponúka aj ďalšie trojročné odbory, a to stolár, murár, montér suchých stavieb a strechár. Ani v ďalšom školskom roku nebudú na soške chýbať benefity pre žiakov. Od septembra ponúkame rôzne benefity žiakom, ako už bolo aj v minulom školskom roku. Takým jedným z hlavných je vodičský preukaz skupiny B, kde žiaci majú možnosť si urobiť tento vodičský preukaz za veľmi výhodnú cenu, ktorá je 100 eur.
Ďalej ponúkame z polovičné stravné pre žiakov vybraných učebných odborov, a to sú napríklad murár, montér suchých stavieb a strechár. Takisto otvárame športovú triedu so zameraním na futbal.